Yes. Ok. Aj možne poženíme kangeniu a dronáve Ježiš Kristus. Sam rado, že prešajte nám zažive zase. Naleské ronáv. Amen. Amen. Dronáve Ježiš Kristus. Do Biblia penel, že Andro Evangelium Jana v ňom bol život. Amen. Zjavil sa život. A ten život bol svetlom sveta. Amen. Amen. Biblia penel, že Andro Ježiš Kristus in odživipen. Amen. Amen. Aleluja. Andro prvý list Jana penel, že na začiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha, to slovo bol Boh. Amen. Amen. Andro zjavenie penel, že jeho meno sa zovie Božie slovo. Čie meno? Meno Ježiša Krista. Amen. A penel, že všetko bolo stvorené skrze neho a pre neho. Amen. Amen. Takže amen, nadaj sám. Andro na Ježiš Kristus. Amen. Skrze Ježiš Kristus. Amen. A preko Ježiš Kristus. Amen. Koji nadaj biala, da? Amen. Žena si potne za mali raješ. Daj ti nadaj. Veselte Duchu. Duchu Svetu, vítame ťa na tomto mieste, Pane. My veríme, Pane, že Ty si ten Pán. Ty si ten, Pane, pravý učiteľ. Ty pravý Boh, aleluja, ktorý vedie svoju cirkev, ktorý nám dáva silu, ktorý nám dáva moc, ktorý nám oživuje nám slovo Božia, ktoré oživuje nás, aleluja, ktorý nás oživil a neustále Andra Mendel vždycky vareso spudinel, vareso Andra Mendel nebo stvorinel, amen? Amen. Boh nás buduje, amen? Rastieme. Aleluja. Biela dá, že Savoroso bez Kerdža, to Kerdžo Ježiš, to stvorinča, Biblia penel, všetko, čo Boh stvoril nebo aj na zemi, všetko ho musí chváliť. Amen. Ale kasta rodel ne gutero čaká venom z tej chválinel? Peske reča vendar. Amen. Aleluja. Si rád, že si Bože dieťa? Amen. Tak mi poprosím, čo vás, tí, ktorí môžete, postavte sa na nohy. Hej. Dáme Pánovi česi slavu. Vy, starší, nemusíte. Ale vy mladší, páča, že líker navrí 30 minút, to je nič, hej? Ja verím, že vydržíte, dajme Pánovi slavu, chválu. Amen, môžeme skloniť svoje hlavy, Kangelio. My vieme, že Boh je svätý, amen. A Biblia penel, že aj my sme svätí, naho, Pavol penel, svätý. Ne, Andrej Fežanov penel, že vám svätý, amen. My sme svätý Boží ľud. Svätý znamená oddelený pre Boha, amen. Takže my sme oddelení pre Boha. No a keď je Boh svätý a my sa musíme oddeliť od každej špiny, napravá Jozef a ďana živá rekana prežalce za malý mysel, preko živé zvare sa aj myšlienky, alebo možno čo je potúba rekana choľareze, tak skloňme svoje hlavy, že Biblia penel, že Boh je milosrdný na veky, amen, ktorý nám odpúšťa naše hriechy a uzdravuje nás z každej choroby, amen. My vieme, že máme krv Ježiša Krista, ten Pani Garde de Vleste, ktoré má moc nás očistiť. Len krvom Ježiša Krista môžeme byť čistí, očistení a svätí. Amen? Amen. Skloň svoju hlavu, brat, sestra, a poprosť Pána, aby ti odpustil každý hriech. A poprosť Ducha Svätého, ty sám, ten Duchu Svätý, naplň ma. Naplň moje srdce a prosím ťa, aby si ma viedol tejto chvále. Dávam ti priestor. A prosím ťa tu, aby som bol dneska, aj odo dneska, len nástrojom pre Božiu slavu. Nástroj, ktorý chváli svojho Boha, svojho Otca, svojho Spasiteľa. Pane, my ti ďakujeme za to, že máme takú, Pane, privilegiu, milosť pre Tebou, Oče nebeský, že môžeme aj teraz skloniť svoje hlavy, Pane, a prosíme ťa, aby si nám odpustil každý hriech, ktorý sme učinili vedomý, nevedomý, myšlienkami, slovami, skutkami aj zanedbaním dobrého. A zdieľame na tomto mieste krv Pána Ježiša Krista, aby nás očistila, Pane, očistila toto miesto. A ja prikrývam aj toto miesto krvou Pána Ježiša Krista,
a lámem každé pôsobenie demonické v mene Ježiš a rozkazujem, aby každá nečistá sila, každé pôsobenie sa zastavilo, odišlo v mene Ježiš Kristi. A nech Duch Svätý teraz, Pane, naplní toto miesto aj nás a nech nás vedie v tejto chvále. Chceme ťa chváliť, Otče nebeský, chceme ťa vyvyšovať. Aleluja, chceme chváliť meno Hospodina, meno našho Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Chceme chváliť Ducha Svätého. Amen. Všade ďalej chvála. Sláva nebeský. Pripojí nás pri slávore. Amen. Amen. Aleluja. Ja som Barala Marais, Marderles. Sauza Sobalino, Pesky, Pesky, Čavine, Barane. Amen. Amen. Ola Penel, Vete, Radi Saliuas. Amen. Ta Radi Saliua. Amen. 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 È un radi saluto io, radi saluto mio che, radi saluto tanneri, o vieni, radi saluto mio mio, radi saluto mio che, radi saluto tanneri, o vieni. Gloria, gloria, gloria. Ceea ce nici care de la ne, nici zastele,
sai che cane ti vorrà la sua Dio questa sera e nota lo scarico andare in Gesù sono te felice per tua mente che ci sono la mia umilosa che ci sono a me le rome Thank you.
áno, že si tu, že si znovorodený, že si Bože dieťa. Ale tým to nekončí. My vieme, že Biblia hovorí, aby sme rastli duchovne z poznania nášho Otca. Amen? Ja napenelo Pavol. No 17. verš, 1. kapitole Efeským. Nech vám Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec slávy, dá ducha múdrosti a zjavenia, aby ste ho poznali. Nech osvetí oči vašho srdca, aby ste vedeli, aká je nádej z jeho povolania a bohatstvo jeho slávy, z jeho dedictva vo svetých. A aká nesmierna veľká moc je pre nás, pre veriacich, podľa pôsobenia jeho mocnej síly, ktorú dokázal na Kristu Ježišovi, ktorú ho skriesil, aleluja. A posadil nebi po svojej pravici nad každé kniežatstvo, mocnosť, sílu a pánstvo a nad každé iné meno, ktoré možno vysloviť nielen v tomto veku, ale aj v budúcom veku. A všetko mu podložil po nohy a je ustanovil nad všetkým za hlavu cirkvi, ktorá je jeho telo, ty a ja, plnosťou toho, ktorý naplňa všetko vo všetko. Chcem, aby sa každý modlil, každý za seba. A môžeš sa modliť aj svoju manželku, manžela a za svoje deti. Aj za svoju rodinu. Ale som prenel 17. verš. Budeme prosiť Otca, Boha Otca, našho Pána Ježiša Krista, aby nám dal ducha múdrosti a zjavenia. Aby sme spoznali Boha, Otca, lepšie. Aby sme spoznali Ježiša Krista. A my páčam, že je to veľmi dôležité, keď to Pavol hovorí, a my to vieme. Lebo čím viac budeme spoznávať Otca, jeho lásku, jeho charakter, jeho dobrotu, jeho voľu, jeho moc i slavu a to, ako nás miluje, ne? My páčam, že bude tu tundra viande týlo živíme a feder tu dneske odovzdíme srdcom, dušom, myslom, amen, aj už o všetkým. A budeš pre ňoho pracovať a budeš pre ňoho robiť naozaj feder sa svaka na kres. Budeš si vážiť viac, budeš ho spoznávať viac, budeš ho prežívať viac, zažiješ viac jeho síly, jeho lásky, jeho dobroty. A tá dobrota nás bude premáhať. Premáhať naše srdce. Ak to chceš, tak teraz sa poďme modliť. Každý jeden modlí sa za svoje srdce, za seba. Oče nebeský, ja ťa prosím, ako tvoje dieťa, Pane, ktoré ty si si vyvolil, zachránil skrze tvojho syna Ježiša Krista, tvojou milosťou, Pane, že si nás vykúpil, Pane, krvou Pána Ježiša Krista, tvojho syna na kríži, na Golgote, kde som mnou vstal, teď ja. Ja ti ďakujem za to, Pane, že si mi dal túto milosť, Pane, Ježiši, že som tvoje dieťa, aj moja manželka, aj moje deti, aj moje vnúčata, zaťa, nevesty a celá církev, Pane. Ja prehlasujem, prehlasujem, že každý je z nás. A ja ťa prosím, Pane, aby si nám dal, Pane, ducha zjavenia, Pane, ducha múdrosti, ducha porozumenia, Pane. Aby sme spoznali Teba, Otče nebeský. Aby sme ťa viac spoznali, Pane. Aby sme spoznali viac tvojho syna Ježiša Krista, Pane. Aby sme spoznali tvojho Ducha Svätého, Pane. Osvet oči, Pane, mojho srdca. Osvet oči, Pane, bratom, sestrom, našim deťom, našim vnúčatám, Pane. Aj zaťom, aj nevestám, Pane. Otvor oči, Pane, aby cirkev, Pane, bola lepšie vidieť a spoznať Teba, živého Boha, ktorého dobrotivá vôľa bola to, aby sme sa stali Božími deťmi v mene Tvojho Syna Ježiša.
Să vă mulțumim.